Dobrý deň, vitajte v systéme Monitorovací systém pre reguláciu a štátny dohľad, kde sme už prihlásení. V tomto videu si ukážeme, ako importovať súbor vo formáte XML, obsahujúci informácie o aktuálnom pokrytí. Po kliknutí na záložku Aktuálne pokrytie a ďalej na ikonu Vložiť sa dostávame k tvorbe samotného projektu, ktorý môžeme vytvoriť dvoma spôsobmi. V tom prvom vložíme nové údaje. To znamená, že pre nový projekt je potrebné zadať jeho názov, napríklad vo formáte mesiac, rok, zvolené územie, prípadne okres a technológia. Pri druhom spôsobe pokračujeme v práci na uloženom rozpracovanom projekte, ktorý ďalej editujeme. Zvolíme prvú možnosť, to znamená, že vytvárame úplne nový projekt. Po kliknutí na ikonu Vložiť sa dostávame do ďalšieho kroku, kde sa rozhodujeme, akým spôsobom údaje zadávame. Ak zvolíme možnosť Zakresliť, budeme presmerovaní do mapového okna určeného na zakresľovanie prvkov pokrytia. Druhou možnosťou je importovať údaje o fixnom internete, čo nám umožní vložiť XML súbor s údajmi o prvkoch pokrytia. My zvolíme druhú možnosť – importovať. Po kliknutí sa dostávame k poslednému kroku, kde priamo z nášho zariadenia vyberáme súbor, ktorý chceme importovať. Tento súbor už musí byť vyplnený podľa priloženej XSD schémy a musí obsahovať rovnaké informácie o aktuálnom pokrytí, tak ako sme ich vyplňali pri zakresľovaní. To znamená, že daný XML súbor musí obsahovať technológiu, maximálnu rýchlosť sťahovania a odosielania, bežnú rýchlosť sťahovania a odosielania, triedu VHCN, ako aj vlastníctvo siete. Ak podnik poskytuje aj mobilný internet, priloží ďalší samostatný súbor vo formáte XML obsahujúci informácie o mobilnej technológii, maximálnu rýchlosť sťahovania a odosielania, VHCN triedu, ako aj vlastníctvo siete. Tieto jednotlivé atribúty, ako aj ich číselníky a hodnoty pre fixný a mobilný internet, referenčný register adries, ako aj vrstvu rastrov pre celé územie Slovenskej republiky, poskytne úrad v pomocných, samostatne priložených súboroch, dostupných na oficiálnej webovej stránke úradu. Ak máme daný súbor zvolený a vybratý, jednoducho klikneme na tlačidlo Uložiť a odoslať. Samozrejme, môžeme nahrať naraz aj viac ako jeden súbor. Tým sa daný projekt aj so súborom vo formáte XML úspešne uloží ako nový záznam. Ak štruktúra súboru vo formáte XML nie je v požadovanej forme, systém nás po kliknutí na tlačidlo Uložiť a odoslať automaticky informuje o chybe, prípadne, že zvolený XML súbor nie je validný. Nahratie súboru vo formáte XML a jeho následné zobrazenie môže trvať niekoľko minút v závislosti od veľkosti zaslaného súboru. Úspešne odoslaný projekt nájdeme v záložke nahratých údajov, konkrétne v podzáložke Zoznam nahratých údajov. Ak klikneme na tento vytvorený projekt, zobrazia sa nám sprievodné informácie o projekte a nižšie aj samotná geografická oblasť, kde je aktuálne pokrytie, ako aj jeho atribúty a zoznam adresných bodov pri fixnom internete. Ak podnik poskytuje aj mobilný internet, vidíme zoznam rastrov, kde je mobilné pokrytie. To je, čo sa týka importovania súborov vo formáte XML obsahujúcich informácie o aktuálnom pokrytí fixným a mobilným internetom, všetko. Ďakujem za pozornosť.